Vítajte pri sledovaní môjho nového podcastu Ratata s dnešným ohláseným, prvým, vážnym, dôležitým, nádherným, perfektným hostom. Stačí adjektív. Stačí. <laughs> <Fakt>. <laughs> Marcelom Forgáčom. Takže pozeráte, počúvate Ratata. Bum. <laughs> Necítiš sa tak neisto s mikrofónom, prosím ťa? <laughs> Je to zvláštne. Ale ani ty sa nemôžeš cítiť neisto, lebo ja, ťa, ja si ťa tam ako performera. Jednoducho no. ako človeka, ktorý, ktorý ako... A, a navyše pod veľkým stresom všetky tie improvizačné súťaže a tak ďalej. Uh, Málo kto maria. vie. Aj keď, ja si myslím, že vzhľadom na tvoju filmovú kariéru, ľudia e, sa pýtali, áno. že prečo, alebo teda, že ani nie, že prečo, ale skôr ako. Pretože nie každý, len preto, že je povedzme spoluproducentom filmu, sa môže len tak objaviť vo filme a zafungovať tam, hej? No ale ty si herec. Áno, áno. Ja som áno, ťa videl áno, hrať áno. v úžasných veciach, kúskoch. To si ešte nevidel, Legendárny japonský čajový obrad, <laughs> eh, Kelly a, a ja neviem, a tenis a všetky tieto veci, Počuva, ktoré ja som teraz divadlo našiel. tu máš malo bol. som fotku, kde sme my na Improlíge v Prešove v spolu na javisku. Ďakujem no, Potom. No, veľmi sa teším. Dobré. Ak sa Dr. môžem poprosiť, nezverejňuj kvôli mne. <laughs> <laughs> Robím si srandu. Robím si srandu. A teším sa, že si si ma zavolal aj kvôli Tatram. A, a ocením aj tvoju odvahu, pretože... Pretože e, vás mnohí vnímajú veľmi, veľmi negatívne, respektíve je to tak, že najviac toho negatívneho vám chcú prišiť, hej? No a to je, to je presne tá otázka, že, že, vieš, že ako ty, ako Tatranec, horal, ochranár, obrovský lyžiar, hej, keď my sme ešte poriadne nevedeli lyžovať na strane, ale no, ty tak, si mal ano. zlezený gerlach z hlavná Dobre, dobre. Tak ano. ako ty vnímaš dnes, dneska napríklad tie Tatry? Akože sú zničené, nie sú zničené? Ako vnímaš to pôsobenie, povedzme, mňa, témer v Tatrach? Uh, ja mám názor celkom jasný. Už, už roky ho prezentujem takto... Uh, ja si myslím, že strediska, kde viac ako 100 rokov ľudia jednoducho žijú z cestovného ruku, ruchu, to nie, to nie je témera, história, koľko máte, 15? 7, 15 rokov. 15, 15 rokov. rokov to nie je história 15 rokov. Tie Tatry jednoducho žijú od Gúrových čias a Sontagových žijú z cestovného ruchu. A Ja si myslím, že strediska, ktoré fungujú ako strediska cestovného ruchu, sa majú rozvíjať. Rozumným spôsobom, nejak ekologickým, environmentálne, teda akože priaznivým, ale majú sa rozvíjať. Lebo dnes naozaj to porovnávanie Stredísk a hôr u nás v Rakúsku, kdekoľvek inde vo svete, už aj na Ukrajine, alebo povedzme Bansko v Bulharsku, pomaličky tie naše terény prestávali byť konkurencieschopnými. A ja naozaj ti nechcem ťahať medové motúzy. Ja si myslím, že TMR urobila pre lyžiarov extrémne veľa v tatrach, Aj v nízkych Tatrách. Môžeme sa rozprávať o ďalšej stránke veci. Môžeme sa rozprávať o tom, že, že tohto mohlo byť menej a to, toho viac a podobne. Ale mnohí ľudia dnes nadávajú bez toho, aby si doplnili ten rámec. Alebo aby možno len sa otočili, urobili čelov za pár rokov. Mm -hmm. Im asi, ja neviem, naozaj im im chýba tá vrzgajúca sedačka na, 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 to, na, na to solisko. A možno jedna jazdovka, kde by sa pozabíjali pri tejto kapacite dnes? Problém je, je, že sú nám pripisované možno veci, ktoré, za ktoré fakt nemôžeme. Ako to, že dneska padli Stromy v Tatrách, to vie, že ale, ale proste keď si zverejňujú fotky, že aha, tu je vyrúbaná Demenovská dolina, to sú vyrúbané Tatry, a je to tak nejako stotožňované, že no vlastne toto je problém, ako by témer, alebo toto je... Ale to tak chlapci to už... Tu... Ale vy ste si sadli na vlnu, kedy jeden <laughs> učiteľ zlý, ktorý sedí na tom žiakovi, čokoľvek sa stane v triede a povie, rátaj! Áno, Áno, áno. neviem, či sa z toho dá nejakým spôsobom von. Povedzme si je... pravdu, že dnes všetci sa tešíme z vlhovej, tešíme sa z toho, že je svetový pohár v bez TMR by vlastne byť nemohol, hej? No. To je... Uh, hotely zabudnuté v podstate aj, aj vzhľadom v kvalite, kde si in the middle of nowhere, ako bol hotel Grand, pri všetkej úcte v jasnej, zrazu je ski in, ski out. To je, zkrátka, ten upgrade celého toho prostredia je neuveriteľný. A to lyžiarske prostredie začína byť kultúrne. A na druhej strane ľudia stále si myslia, ako keby nikdy nestávali vlastný dom, chatu alebo niečo že niečo vznikne bez toho, aby tam prišiel bager a urobil bordel na chvíľu. Proste to sa nedá. To je daň za to celé a, a chvíľu to tak musí byť. Ale Igor, povedz mi, ako vy vyriešite infraštruktúru? Ako veď tam sa zasekne, zdochne tam jedna ávia e, z pekárne, cez toho hore a zomrelo stredisko. No, teraz kde myslíš, ako v jasnej? V jasnej. No, tak infraštruktúru... <laughs> Netreba tam tú Aviu púšťať. No, to, okay, znamená, to môže že... byť čokoľvek. Hej? Nie, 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 to môže nie, byť nie. aj majbach. Pozri, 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 akože dnes je, je problém, že tá cesta sa dá nejakým spôsobom udržiavať. Tá cesta musí fungovať ako nejaké zásobovanie. Problém je, že sa tam nahrnie, ja neviem, 2000-3000 aut denne ktoré sú v tom píku. A, a je, je, celý problém je, že povedzme tá, tá dolina dneska je, je naozaj predimenzovaná tou kapacitou. To sme troška nezvládli. Ako my sme išli po, po maxime toho data, maximum Áno. ľudí. Takže dneska, ako keby hovorím, dajme tam menej. Aj, Ej, to, ono to súvisí troška s cenou, samozrejme. Že, že vlastne, ak dám väčšiu cenu... Trošku sa prišľubuje troška, cena? Troška sa prišľubuje cena, tak bude ako keby ľudí menej. si nasral ľudí. A, ale, ale vieš, to není o tom, že, že dáš flat cenu vysokú. Ale proste jednoducho rozložiť tých ľudí do času. Ej, proste Aha. napríklad včera, nádherné počasie, lyžovalo sa viac, nádherné, fakt nádherné. Ano. Ráno, fresh track, bolo minus. 2-3 stupne. Krása. To bolo krásne zamrzlo. To sú Krása. také fotky, ti ukážem. Áno, Manchester United, Aj, vieme si to predstaviť. Bolo tam, bolo tam čo ja viem, asi 1700-1800 ľudí. Aj to znamená, cez víkend bolo 3600. To je slušné. to, je slušné. Aj, to znamená, že mohlo byť viacej. To znamená, že, že vlastne tých ľudí treba motivovať tou cenou, že, že ešte včera sa tam mohlo nápchať troška viac ľudí a nebola zápcha. Nebola zápcha ani v aha, tej doline. Aha. Chcem len povedať, že keď to rozložíš medzi, medzi slabé a silné dny... A jak chceš tých ľudí motivovať? Povieš, no ty máš časenku na útorok. No alebo ako ich, no, ako ich cenou, vlastne, ale ako, cenou. ako ich tam, ako ich dostaneš do toho slotu, do ktorého ty ich potrebuješ? No, cenou. Cenou. Cenou, len cenou. Aha. Hej, keď proste poviem, že, že, zajtra mám zatiaľ málo ľudí prihlásených, lebo všetko robíme online, no tak jednoducho poviem, zajtra znižujem cenu a tí ľudia už sa dneska naučili pozerať na ten online, pozerajú, jak vlídli na banány, že či není zľava. Áno, Á, áno dneska A dneska dáva rata aj zľavu, ideme lyžovať. takže, takže toto je spôsob, ako, ako ich ako rozvrstviť a neurobiť to, že sobotu sa tam nahrnú naozaj všetci. Zapchať sa. Vaša snehová láska. <laughs> <Applause> a potom, potom sa tam <laughs> avia, ak <hovorí>, Že... <laughs> to ja no, jasná má veľký problém s tou asfaltkou. Ja viem, že, že ak by sme boli Spojené Arabské Emiráty, tak tie riešenia sú veľmi jednoduché. Jednoducho sa vezme, vezme sa niekoľko štátnych miliárd a, a postavili by sa piliere, čo asi by bolo najrozumnejšie a fungoval by tam nejaký alvek už od, kde si od podbrezy, od močiarov. No, no na tej druhej strane aj chcú, chcú tú električku, ale ako hovoríš, je to ako tak... Ja som to bolo finančne nenormálne, že asi neviem, či k tomu dôjde, ale podporujeme. Ja si ťa pamätám ako človeka rovného. Viem aj, akým spôsobom vlastne tebe sa podarilo zarábať ten, ten úvodný majetok, lebo vlastne uh, bol som spolužiak aj s tvojou manželkou. Takže viem, že ty si proste jeden šikovný chlap, ale, ale ty si všetkých nasral, Igor. A prečo? Ty si všetkých nasral prečo? s tým Rakúskom. Nie, no, ale čo, poču, ale a počúvaj slovo, pravda, slovo nie, pravda. Nie, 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 je, nie je, pre mňa lajka, nie. No. Vieš, chvíľu, akože musíš vystúpiť z toho Excelového sveta, že uh, investícia príjem, aby byť norm, vieš, ale že smrdeť na svahu, to je, to, ty počkaj, si, počkaj, počkaj ty si si urobil zlé PR, no? to sa hovorí zlý výkop. Nie, nie. Počuaj, vďaka, vďaka, no, vďaka tejto si hláške, silu, silu, tejto silu, hláške, silu, hláške silu, dneska uh, otváram denníky, <laughs> odmietam jedno interviu za druhým. Takže kde klopu, ja pijem kávu. A každý, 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 rozhovor sa začína touto témou, takže nechaj, nie, mi, to áno, nechaj áno, mi to vysvetliť. Áno, mi to vysvetliť. V podstate, na Rakušanom som povedal, že Rakušania nevedia robiť biznis. Nie je lyžovanie, ale ten biznis k tomu. A to ono, ono to viac menej platí. Ako, ja viem, že ty sa na to pozeráš ako ski alpinista, to sú tí, čo nám zavadzajú. Na ja napríklad nechodím, ja nechodím po jazde v ty si, ty si, ty si, Ty si zorný, ale uh, v podstate ten, ten proces je v tom, že vlastne máš nejaké lanovky, ktoré potrebuješ točiť, tie kolečka, potrebuješ nejak áno, zasnežiť, potrebuješ áno, nejak upraviť áno. stredisko, potrebuješ urobiť, urobiť tie technické veci. Toto, ako v Rakúsku, vedia perfektne. Po generácie, naučení, fakt určite, to sú dobrí. Takže potom je tá druhá vec, že vedie to predať. A minimálne to čo, to, čo hovorím, že predávať tie lístky tak, aby si nejakým spôsobom akceptoval s tou cenou to obsadenie strediska. To znamená, že keď je plné, dáš vyššiu, keď je prázdne, dáš teda naopak dáš Áno. vyššiu, keď je prázdne. Robíš ísť napríklad do online Vieš, že napríklad Rakúšania do dneska nie sú schopní poriadne platiť kartami? Platia kešom. Tam je doba kešu. To je Hej, to znamená, že, že to je strašne konzervatívna. To je pre mňa tá výzva, ako keby naučiť ich ísť Áno. takými tými svetovými postupmi, lebo no, dneska ten dobre, Facebook ale internet čade dneska. na Dachstein West na, na 4 dní a v Endefekte, ak tam budem 4 dní, tak mám vyjde denný listok 29 eur. A toto je optika, ktorú, do ktorej nemá šancu zasiahnuť, vieš? To je tá optika toho spotrebiteľa, ktorý povie, no tam je Marcel Hirscher piste hej, a, a Zjazdoviek kopa a, a keď si kúpim, ja neviem, na 4-5 na dní, tak, tak mám tú cenu nižšiu ako v Lomnici, kde je to lyžovanie neporovnateľné, aj keď ešte raz e, akcentujem a hrubou fixou počiarkujem. To, čo témer dokázala urobiť je, s tými strediskami. Marcem, je ale, dobre. A teraz, čo má v Lomnici byť lyžovanie za 29 eur, keď tam nemáš už kde zaparkovať? Ľudia sa tam tlačia hlava na hlave. Tak to, to máš urobiť? Čo máš vylosovať? Že dneska prvý. 5., 7., 9., lyžujete ostatný domov? Vy má, máte škardého syna domov. <laughs> vieš, že, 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 veľmi, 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 ťažko to ako vieš vybrať. Bohužiaľ je to len cez cenu. Samozrejme, že naši niečo nevie nejak zniesť, ako že, že, to robíš cenou. Že vlastne v píku stojí aj 60 eur. 60 eur za listok, ti nehovorím, že to má cenu 60 eur v lovnici. Ja ti hovorím, ty že... Hovoríš, chod domov. Chod domov. <laughs> Lef, Skús niečo počkej, iné. <laughs> ale u... a už sa nevracaj, sa nestane. Ty vieš, že nie. Toto je, je to trošku... Ale ľudia to vnímajú ako... Ja viem. A že ich držíš proste... Inac. Povedz ináč, ako by si to riešil ty? Ja to neviem, naozaj, ja nie som ekonom a uh, no nie, nie, ekonom, ja, teraz ja viem, že, si že na tej asi, druhej strane, si ja, ja, ja rozumiem, že asi iná cesta neexistuje, tak ako, ako ja vnímam v podstate z vášho pohľadu aj aj problém, problém, alebo teda issues s ski mm -hmm. Tých skiturerov, ktorí chodia hore po zjazdovke. Ono je to fajn, keď prídeš z práce, už naozaj akože veľmi kde si do do Mengusovskej doliny sa hádzať nie je celkom na mieste, takže ísť na Slejský dom, alebo ísť na Solisko, alebo ísť, povedzme, v Lovnici si zašlapať, je, je prirodzené, ale zadarmo to chcieť nevôžu. No to je druhá vec. To je druhá vec, ako, ako to spoplatňovať a nespoplatňovať. K tomu bude musieť asi dôjsť. Ono to funguje aj v tom Rakúsku, že sa to spoplatňuje. Áno, ale v Rakúsku mám pocit, že, že som nikdy nevidel alpinistu na trati, že buď majú nejaké svoje chodničky, alebo minimálne som nevidel tú nezodpovednosť že ty prejdeš cez horizont a, a dávaš to položený v oblúku, kolena na snehu a za horizontom máš zrazu skitúrera, ktorý ide krížom cez jazdok. A to je dnes, dnes to je sa jazdí technologicky v takých rýchlostiach, že to závania fakt vážnym úrazom. Nebudeš veriť, tohto roku sme mali snad jediný vážnejší prípad, vážnejší úraz. Niekto sa urazil. Uh, a bol to ski alpinista. Áno, áno. Nie, ja poviem ski fitness, lebo a to, ano, bol, ski to fitness. je najväčší problém. je to veľmi módny šport. To je, no tohto roku úžasne, hej, všetci sme sa tomu outfitu, ako sme sa ja vydresili. Ja si myslím, že tí, čo, čo majú, majú tento biznis, tak tí to, tohto roku úžasne. Ale, ale, ale myslím, že to bola pani, už teraz, teraz si to bolo na začiatku ešte v decembri, uh, Víde hore, hej? lebo proste myslíš si, keď chodím Áno. na rotopede, vidím si hore ako ski alpinista, no ale zísť dole na tých ľahkých lyžach a normálne chudia ľudia, ktorí v živote nezlyžovali. Na chopku na liži... juhu... Áno, na... tie lyžiarky sú opozaneníšie tie komíny ako normálne lyžiarky. Presne tak, Naozaj znamená... treba vedieť lyžovať. Ako ski alpinista vieš, čo to znamená zlyžovať. Na zladovateľom teréne, na čiernej zjazdovke, vyšla hore, nevedela zlyžovať dole, Zavolala si tu horskú službu, horská služba by prišla zachrániť. Ty sa ešte aj na tom skútri kotulali do nej s ňou, všetci ako ťažko zranení, akože problém. Veľmi nepríjemné. Hej, to no. znamená, áno, to je problém dneska skielpinisti na, scalpinisti na svahu, práve preto, že majú problém zísť, práve preto, Ale že ti chodia... aj s lyžami dole. <laughs> Vidíš? Nie, ale aj, aj je na je to, to problém. Je to reálne, to začína byť problém. Nehovoriať o tom, že, že všetci majú... Obrovská debata býva aj, aj... na Facebooku, máme skupinu horolezstvo a skalpinizmus, kde teda je tam taká časť konzervatívnejších ako keby v úvodzovkách starých skialpinistov, ktorí sú nervózni z tých príspevkov, ktoré tam dávajú niekedy tí ľudia. Prosím vás, doporučili, odporučili by ste mi, aké sú najlepšie rukavice na ski kde keď je hmla a podobné <laughs> veci. Hlovky, <laughs> um, Ale také... <laughs> <Stretávací. laughs> stretávacie. No, ale, ale, ale tam bola jedna obrovská debata, nemilosredná, fakt ako Reža Rúbaj o tom, že, že ako, si, ako si TMR dovolilo spoplatniť pre skialpinistov z jazdovku, veď to je verejný priestor a tak ďalej, no nie je. Ako to je? Není, není, ako ten, ten, nie je. Ten priestor nie neni, je verejný. Není správne. Není, není správne, ale nie je to verejný priestor, je to, je to zjazdovka, ktorú máme prenajatú, ale to znamená, že my za ňu platíme nájom pre tých lyžiarov. Udržiavate Udržiavame, ju? Udržiavame. Ale, čo je. hovorím, že... Uh, také interský, respektíve keby solisko, štrbské pleso, vieme relatívne skoro zasnežiť. Aj tohto roku sa zasnežilo pomerne skoro. Áno. To znamená, že vytvoríme podmienky pre ski alpinistov, kedy ešte do doliny ísť nemôžu. To znamená, že presne pre tých, ktorí to chcú brať ako nejakú čas fitness, alebo neviem čo, výdu si Áno. hore, no tak si tam majú kde zlyžovať a majú kadial výsť hore. Vieme, už to máme vymyslené, že sme to naozaj ich troška keby odhradili, ale stojí to. Peniaze na úpravu, to. prípravu toho snehu, stojí to všetko. To znamená, že niečo asi bude musieť ten ski alpinista sa za to zaplatiť. Čiže bude nejaký ski pas? Ej, bude ski Ej, alpský pas. Tak fitness pas. <rý> fitness, fitness pas. A ako... je super, ja sa teším, že sa tej kvalitete ľudia chcem... venujú. Ja by som nerád, akože vytváral inú atmosféru, ale, ale je to pravda. Radšej nech trénujú tam, ako majú ísť do dolina a niekde Ej, umierať tak, v ľavy. Presne tak a navyše ako keby sme pri tej ochrane prírody, tak to mám od, od uh, ľudí z TANAPu, že v princípe tí ski alpinisti, ktorí nevedia, káde a ako chodiť, tak Áno. chodia po tých v voľnej prírode, kde od Áno. plašenia kamzikov cez že odreže nejakú kosodrevinu a tak ďalej lyžov. Horšie veci som počul. je, <laughs> počul som jedného nehovor. oficiálneho predstaviteľa, nehovor, nehovor, Ale že, že teda pri lyžovaní na jar môžeš malým svišťom, ktoré vykúkajú, že im môžeš urezať hlavičku lyžov. <laughs> to, je, to, je, to, je, to je nonsense. Ale to už je druhá vec. Je to no iné, takže ale, ale, je, toto to je, je, OK. To je problém, to znamená, že, že stiahnuť tých ľudí, lebo to bol problém tohto roku, že ľudia sa rozprchli, niektorí zostali na zjazdovke, skialpinisti, ostatní takí tí amatérsky, poloamatérsky sa rozprchli do voľnej prírody, ktorí nie vždy sa tam vedeli správať. Mali sme, mali sme tohto roku veľa prípadov. No. Lávinového nebezpečenstva, nedostatočnej výbavy, neschopnosti pohybovať sa v tom teréne. Ale tak ten problém je širší. Ten problém je, je, je v tom, že za, za niekdajších čiast a tieto veci všetky museli byť organizované, čo možno niekomu prípada ako nejaké zväzujúce, ale ten permit do tej prírody si dostal až v momente, kedy si ovládal isté penzum veci, ktoré vlastne ti vlastne môžu zachrániť život. Alebo respektíve sa vieš v tých dolinách pohybovať. Ten permit si dostal až v momente, keď si mal za sebou dve zimné sústredenia áno. a podobne. Hej? No. Čiže vedel si aj, aj, v tých lavinových situáciách takže, si niečo Takže urobiť. dneska nechajme tak, nech ski fitness idú k nám Nech si niečo málo priplatia. Tak a profesionálo mi, ja im, organizuj ty. Daj im za ojro. Daj im to za ojro. Európejsť, dobre, dobre, počuli ste slovo Božie. Počúvaj. No ja sa chcem vrátiť ešte k tomu štrbskému plesu, lebo a vám, vám pripisujú, no všetci si myslia, že vy ste aj tá väža totižto. No, no nie. Sme, ste tá väža, nie nie ktorá, sme, nie ktorá nie je, povedzme si pravdu, tá je, rytmusovými slovami, špatná, jak vylia tý poldecák. To je škardé. Ono má to istú, ako keby architektonickú ambíciu, ja to chápem, ale je to, je to špata. A je to, je to výsmech pre mnohých v tomto prostredí tomu, že ak ty chceš výhľad, máš kopu možností, ale investuj Aj. do toho. Ak už nie energiu, tak lístok na lanovku. Vieš čo, no pozri, tieto veže začali vznikať teraz po Európe, po svete ako, ako veľký hit, tie chodníky v korunách stromov, veď v bachletke ako Ten je OK, ten je, ten je v poriadku, je... Ne, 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 bez toho, aby som riešil nejako pozadie, ale z hľadiska nejakého turistického a nejakého zasadnutia do prírody hit. je to OK. Je to hit, je to posledných 5 rokov, v Čechách sú tuším tri takéto, takéto veci a my sme to mali ponúknuté ako témer, aby sme to stavali, že na Štrbskom plese alebo niekde v Jasnej, respektíve v Lomnici, No, hovorím ti pravdu teraz, úprimne. Áno. Ja som povedal, že toto je ako cez hranu. Musíš mať nejakú mieru sebareflexie alebo niečo takého. Ja som povedal, že je to cez hranu a asi sa to nehodí. V Bachletke to není v Národnom parku. V Bachletke je to v nejakej ochranej zóne, ale není to Národný park. Áno. Toto tu malo byť v Národnom parku. Ja som to odmietol a hľa, konkurencia, keď to tak vezmem, sa do toho pustila a postavila to nejakým spôsobom tam. Ako... Počúvaj, Igor, ešte e, dajme teraz malú odbočku. Ako je možné, že vy, lebo vy ste úplná žraločia farma, hej, to si povedzme pravdu, ako ano. nemilosrdný v biznise a, a naozaj ľudia, ktorí, ktorí ako, že ten fokus je 360 stupňov, ako pavúk, ktorého neprepadneš dozadu a odrazu máte tam človeka, ktorý, ktorý je, je výraznou vašou konkurencou. Ako sa vám to nepodarilo? Ježiš, Mariano, to je zase, je taka, to je to... taká... Nevnímaj to tak, že ako kontroluješ celé štrbské plese a celé Tatry. Ako to sa nedá? To sa stalo aj, aj v podstate v nízkych Tatách, na Lučkách, kde je mi pripisované, že akože Škareda zástava, že tam vznikol Damian, že vznikla väža. No proste nemáš poprvé. Nemáš šancu. Nie si ten rozhodujúci. Nedá, nedá sa urobiť monopol. To, to, ako to ľudia nechápu, hej? Presne ako hovoríš, pripisovaný, že žralok a tu na rozhodujem úplne o všetkom a či sa niekto nadýchne na plese alebo Áno. nie, tak to, to poviem ja. No není to tak. Nie, je, či budem volať, keďže kri došiel horec. To by som vedel vyriešiť. No, ale, ale väžu, Stavebné väžu. povolenie, stavebné povolenie, respektíve povolenie na výstavbu od Národného parku nevydávam ja. Vydáva Národný park. Hej, čiže tieto veci si musí dneska zodpovedať. Jak Národný park? Tak Áno. obec, ktorá, ktorá je Poču, vlastne za to zodpovedná. Toto je, toto je vec, v rámci ktorej ľudia majú pocit, že prehrali už úplne všetky boje. Hej, toto, toto je moment, kedy, kedy ľudia majú pocit, že, že nič nemá zmysel, že sú totálne len nejakými babčami, niekoho, kto má peniaze. Ja ti poviem prečo. Lebo petícia, ktorá vznikla a nebolo málo podpisov, jednoducho nikto ju nezobral na vedomie. A to, že TANAP vydal povolenie s tým, že v tej budove má byť múzeum TANAPu a nakoniec je to gastroprevádzka. Tak ako sa to tak nejak Čo? uvažovalo. A, a nikto spätne... Jednoducho, ľudia majú pocit, že sú psím hlasom, ktorý do neba nedôjde. A je to katastrofa. Tá, tá strata ilúzií o, o elite národa nejakej a o, o autoritách, na ktoré sa môže obratiť, o možnosti vymôcť akékoľvek právo alebo zákon. To je... Táto krajina smerom z hora prináša anarchiu do svojho stredu. Máš absolútne pravdu. Ja s tým súhlasím, ale vieš, čo môžem preto urobiť. Mal mal aj taký jeden nápad, napríklad. <laughs> <laughs> ale mám jeden nápad, napríklad, toto si dobre, dobre zaťal, že namiesto múzea Tanapu, na základe ktorého viac sme Vy, nedostali dostali to dovolenie. pre aj? väžu, pre, pre väžu A zmenili to na gastro, tak ja chcem urobiť opak. Hej. Bohužiaľ v Jasnej, na, na Štöpskom to nemá, ale v Jasnej máme taký happy end, Krčnú, áno, áno tak počkaj, ale to je apresky, jak... No, ale ja ne? zruším tú krčmu a urobím z toho múzeum. A čoho? Petri Vlhovej. <laughs> Však to vyhrala výborné. tam, vyhrala tam jasno. Je to Rozumme? výborné. Vieš, čo je na tom, tom, tom zvláštne? to je súvisie aj s tým učiť Rakušanov, že ja si myslím, že tento majiteľ tej veže moc nerozumie tomu biznisu. Sorry, ako musím to takto povedať, ale dneska ten biznis už není o predávaní poldecákov. A je cháli. možno niekde na, na chate, ale tým turistom treba ponúknuť nejaký zážitok. A ten zážitok je napríklad to múzeum. Ono pod, pod múzeum si všetci predstavíme niečo strašné, zaprašené. Nie, nie, nie. Dnes to exponátor. môže byť moderné, presne tak, interaktívne. Presne veľmi. Tak, A ja presne hovorím, my tento zážitok chceme tým ľuďom poskytnúť. Lebo proste dneska nepríde jeden človek, ktorý sa chce precházať. Príde rodina, hen ten chce ližovať. Deti sú decision deti... makeri, to vieme. Ej, ten, ten nechce to, ten nechce to. Zabav ich tam dlhšiu dobu. Zabav ich tam je, je zásadná vec, lebo toto je záležitosť, na ktorú trpí to štrbské plesa. No a presne hovorím, že, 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 asi že, že ja by som chcel urobiť to presný opak, akože meniť krčmy za iný druh, nazvime to zábavy, alebo náučných ale záležitostí, ako múzeum. To percento preženieš tala. veľmi ľahko, hej, tak pozor. No. <laughs> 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 takže, takže toto si myslím, že to, že to není len ako taký bohapustý odkaz, ale že to je ako, asi si myslím, že aj trend, ktorý je vo svete. Hej, ale napríklad nechápem, prečo to na tejto veži takto ako keby hlúpo urobili, lebo to je, jak hovorí, že už len samotná väža kole tak ešte týmto Strašne. spôsobom to je, je to... To je, to je, to je to... je, presne výsmech. To je výsmech, ktorý... Je, je, zároveň... Ktorý ešte ja dostanem ako výprastný. No a ešte, ti to prišli, aj, aj. ešte ti to a si to prišili, A viacerí si hovoria, a tak mu treba, aj keď to nie je teda jeho, ale, ale pravdou je, že kole Pravdou je, že, že je to narušenie tej panorámy, ktorá tam je, že ty odrazu v istom úhle vystúpiš z toho povedzme z tej budúcej zubačky, novej, obnovenej. vidíš a nevidíš ten štrbský štít, vidíš len, vidíš len to solisko, vidíš tú patriu, zrazu je tam väža, nemá, nemá tam čo hľadať. Ja si myslím, ešte raz hovorím, je to taký výsmech tomu, že, že človek má investovať buď svoju osobnú turistickú energiu do toho, aby mal výhľad, to je tá odmena. Mhm. Alebo ak povedzme nie je taký zdatný a nedokáže to až na nejaký vrchol, tak aspoň jednoducho si zaplatí tú lanovku a, a funguje to trošku cítim disproporciu v tom, že, že a veľa Tatrancov a ľudí sa bojí, keď hovoríš o tom, že vstávať mimo e, Národný park, v Národnom parku. Povedz mi, že nebude tá lanovka z Hrebienka na, na, voľnic, na, na e, <sík> Myslím, že nie. To není asi... Ja rozumiem. To není... ja, tomu, ja, tomu, rozumiem. To je, to, je, to je, to je presne, ak hovoríme cestu čiaru. To bol taký skôr ako pokus. Vieš, čo bolo na tom zaujímavé? V podstate tá reakcia tých ľudí tá reakcia, kedy, kedy, v podstate najmenej proti tomu protestoval TANAP. Hej? Lebo z hľadom na to, že to je lanovka, ktorá by išla vo výške bez stĺpov, bez nutnosti výseku pod lanovkou. Tam by nežal... to na dva stĺpy vlastne? Áno, to ale... znamená áno. a hrebienok? Na, na, tri, lebo na tom treba Aha, ešte jeden. jeden, jeden hej? Ale v podstate ponad studenú dolinu, áno. spojenú malú veľkú, áno. by to, išlo, no, to úste. By, to, by, to, išlo keby vo vzduchu. Hej? Bola by to celkom pekná výhliadka. Takže, by bola. Problém Potom... nebol až taký s ochranármi, najväčší problém bol s mestom. Hej, kedy mesto Vysoké Tatry, to je taký paradox, hovorí, tam nám to bude špatiť. Čo s tým budeme robiť? Veď to tam je hrozné, lanovka, vím. A pozrite sa do Erbu, nemáte v Erbe lanovku na Lomničak? No máme, ale to bol na Lomničak, hej. Áno. No, myslíte si, že by si dneska postavil lanovku na Lomničak? Nepostavíš. Hej, proste Istne. Istne. to je to, čo sa urobilo niekedy... lebo ve, teoreticky mohlo by sa urobiť to, že že ja neviem, kde si od kežmarskej chaty by sa postavilo na malý kežmarský lanovka, hej? Dalo by sa to. Alebo na Jastrabiu Vežu, hej? Dnes už, to, dnes už to, jednoducho neprejde. No. Ja to Takže, rozumiem. ale, Bola ale, iná doba. ale chápem, toto je asi projekt, ktorý, Takže, ktorý cez zranicu, je hovorí, že toto, cez asi nebude? Nie, nie. Ja, si, ja dneska reálne, keď sa, sa bavíme o Tatrach, tak chcem nejaký konsenzus. Chcem konsenzus ako keby s ochrnármi, s mestom, so všetkými. A, a ste a, vy, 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 tak trošku aj mecenmi nejakého, nejakého ochranárskeho projektu? To sa ľudia pýtajú. Jasne, jasne, samozrejme. Prečo všetko že... finančne aj pro? Je to prírodne. Poviem ti zase taká, taká zvláštna história. My máme, ty to možno poznáš, máme na chopku, má tradíciu a to už asi 20 rokov je čistých chopok. Akože sa áno, robí vždy na áno. jeseň, na jar zbieranie odpadkov, robí sa to ako áno. s ľuďmi, s klientami, s turistami, ktorí si proste za to dostanú nejaký čaj, ale prídu tam dobrovoľne ako keby zbierať tie odpiatky a je to, taký, je to taký ako happening. Posledné roky sa k tomu pridalo to, že sa sadia stromčeky, hej, ale nikdy sa tomu nerobilo PR. Nikdy sa to ako, vieš, dneska na Instagrame, no, na Facebooku stokrát. Až minulého roku, keď ako ľudia mi hovorili a mali by ste sadiť stromčeky, keď je to také vyrúbané, mali by ste niečo robiť ako mecenáši pre, pre Tatry. I, áno. Je, tak vieš, je čo tu... som urobil? No začal som zverejňovať to, čo robím 20 rokov na Facebooku a už bolo dobre. To je na tom chore. Že proste keď, keď to čo robíš, tak ako nikto o tebe nevie a vlastne charitu, meceráctvo podporujú. Áno, tohto, väčšinou, väčšinou sú to, a to, sa to robí ako to keby anonimne, aj sa to považuje vtedy za také ako naozaj OK, ak, ak, ak ty pomôžeš, vymyslím si, opere Slovenského národného divadla, bez toho, aby teda si riešil nejakým vehementným spôsobom svoje meno. Hej, rozumiem, áno, toto chápem. A teším sa, že Več, takéto projekty sú, napríklad, lebo napríklad. Toto, toto, sú, toto je folklór, toto sú tanečky okolo toho. Ľudia, ľudia úspešným ľuďom veria veľmi málo. No. To je možno tiež ďalšia vec, ale, ale nie sme tu na to, aby sme vyplakávali. Ja si myslím, že sa veľa dobrých vecí podarilo. Lepšie sa podniká v Čechách? Um, Vieme, že Jaško... máš veľké aktivity v Špindlerovom líne. No tak to je v princípe to isté, ako je Štrbské, pleso. Viesť, čo? štrbské pleso. Štrbské pleso, ale teraz ja si myslím, že ty si spokojný. Dostalo punc také, že máš ťavu aj pre Bratislavčanov konečne. Um... No to porovnám. Počkaj. Ale áno, počkaj, Ma. koľko apartmánov pribudlo? Uh, veľa, veľa, veľa. Helios chápeš, tam je toľko vecí. Kde Helios by... sa stavia, nezačína ešte Vážne? aj tý, jasne. A čo to bude? Byty? No, bude to hotel, bude to v prvom rade hotel, kde bude akoby nejaká kongresovka, kde bude wellness. Malo by to byť skôr ako zamerané na rodiny s deťmi, to znamená, že nejaké detské wellness, neviem čo. No samozrejme, že tam budú aj nejaké apartmány na predaj, ale... To sa tiež tu hovorí, veľa tých apartmánov je ako investičná záležitosť a forma financovania. To znamená, že kúpi si niekto apartmán, my ho správujeme, to znamená, že je to ako keby hotelová izba, akorát že nevlastní hotel, je vlastne nejaký súkromník. Takže to je cieľom, aby nevznikali tzv. tie kolbec, tie chladné postele, ktoré nie sú obsadzované, lebo sú obsadzované vtedy, keď tam na Vianoce majiteľ príde. Takých je fakt minimum. Aha, Aj, to, je, okay. to, to není také okay. hrozné. Ale áno, máš pravdu, Štrbské pleso sa stalo zaujímavé pre Bratislavčanov. Je, je dneska oveľa viac navštevované, ako je, je bráne tak citovo. A keď sa pýtaš na Čechy... Zatlačne na tú dialnicu. Tak <laughs> to už je skoro hotové. Už, už, už 15 rokov je skoro hotové. Špindl <laughs> je ešte viac. To proste, to, že je to hodinu a pol od Prahy, že tá no Praha má, je keby si mal, mesto. Ja neviem, keby si mal považskú bystricu uh, Štrbské pleso. Okay, no, ale, menej, ešte aj menej. No, Dobre, Trenčín. Tren, tak, niečo za Trenčínom. To to hej? A, ale proste tá smotanka, ktorá sa pražská, ktorá sa nosí do smotanka toho špidlu... Smotanka z <laughs> to je... To si, to si, si nevieme ešte na Štrbskom predstaviť. Keď toto, bude, no keď to bude toto na Štrbskom, tak to ma len budú vidlami hnať. Ten, no. ten, ten český Počkej. Aspen. Ale to nechcem. Fakt to nechcem. Český Aspen, vole? Český Aspen. Jo. No tak udělej slovenský kurševel, prosím tě. A kde? Nie, nie, nie. nie, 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 nie no. Ja si myslím, že aj tak to Štrbské už je zaťažené a, a bude ešte viac vyťažené. Štrbské je, je taká čerešnička, taký bombonik, aj bude to smerovať k tomu, že to bude taká akože exkluzívnejšia vec. Len sa treba na to pozrieť globálnejšie. Treba to proste zobrať. Veď vieš, hej, FIS okolo, ten bežecký areál, je tam strašne veľa vecí, ktoré áno. sú tak. Posledná koncepcia padla v roku 1970, keď boli majstrovstva sveta. Áno, Odtedy... Kto čo pristavil, kto čo dal. Áno. Hej, aj náš kamarát Peky len áno. stan tam dal, hej, to. No dobre, dobre, tak, tak <laughs> ale áno. Ale dáva atmosféru zase. On dáva atmosféru a on, ak sa hovorí, a bavíme o Pekim, je to, je to náš kamarát a chatar s chaty pod soliskom, tak všetky jeho aktivity, a to je jedno, je to, ve, si pochovávanie líže každoročné, a kde nosíme ten kríž a pochovávame symbolicky tú lížu soliskovú. Je, je, sú to také veľmi milé tradície. Ja viem, že smeruje to nejakým spôsobom aj k tomu, že on má biznis a, a ten záver sezóny sa tam... Ale, ale on je, On, to, takto to môže dáva niekto vidieť. On dáva, dáva ducha. Ako ja si myslím, že málo kto Nebojím sa povedať nikto neurobil toľko sladiska, také nejaké atmosféry a a, a, a nejakého vzrušenia iného ako lyžiarského my, my, a z My sme, my sme, urobili, my sme urobili polo a <laughs> strelili a, sme sa do nohy. Sme ste sa do nohy, ale kámo, s hufnicou. <laughs> a to ste stáli na tom pres, no, tak pretom. sme vyskúšali, či dospela tá spoločnosť do úrovne San Moricu, jak sa hovorilo, že Slovensko bude Švajčiarsko, tak môžem ti povedať, že nedospela ešte. Nie. <laughs> Nie, to, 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 bol, to bol vážny. To bol vážny omyl, lebo ja neviem, slova si to neprijali ani ako ukážku toho, že čo sa vlastne dá, Jasne. čo sa môže. Nehovorím o tom, že všetci to poňali, ako keby ste tam jazdili autami po tom plese. Uh, Pri tomto boli pomerne, ale... Konie, ale... Ale jedno, jedno malé pozitívum, aspoň niektorí, ktorí vôbec nevedeli, čo to polo znamená, že či to je to auto, alebo čo tak vlastne zistili, že vlastne čo polo je. E, Stále žijeme v spoločnosti, kde, kde ten socialistický relikt je veľmi silný a kde ľudia úspech neodpúšťajú. A, toto je, toto je, a to, oni to vnímajú... Z, toto je paradox. Že na Slovensku toto, že niekto hrá polo so živým konom, ktorý teda nenecháva nejaký e, nestraviteľný odpad so storočným polčasom rozpadu, vníma papalářskejšie, ako keď jeho poslanec vlastne ukradne pol miliardy. To je... Horšie, to zná, horšie sa to hľadá. No. To, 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 je to je asi tá história. Takže áno, ospravedlňujem sa, hej, to polo nebolo, nebolo, nebolo najvhodnejšie, ale už je to 10 rokov, že sa to mohlo zabudnúť. Ne? Čiže na ten výrok o tom Rakúsku, tam ten, ten nechávaš stále. Ako, že... Výrok o Rakúsku... Ten nechávame ako, tak, vieš stále čo, bez... je to na dlhšiu diskusiu, ak som ti vysvetlil, myslím si, že naozaj niektoré veci v tom Rakusku uh, sú ešte v plienkach. Aj, lebo proste tento biznis je v plienkach v Rakúsku. Ale nie, čo sa týka... Ja rozumiem, oneho, ja rozumiem. Ale... Len, len náš jednoduchý nášinec, ako som ja to vníma, vníma, vieš, vníma to komplexne v baliku Dobre, a, a stá, tak prejdeme na druhý... tým slávnym, jednoducho. Prejdeme na druhý výrok, bo na prvý výrok bolo, že mi smrdia na zjazdovke. Áno. Čo, bol, čo bol len taký dovetok v rozhovore, kedy, kedy, sme si proste rozoberali tému, že... Je, ale správny ako, novinár to hneď vyťahne, vieš. Čo chcete, čo chcete, s klientom a ja hovorím, no, aby, aby nielen jazdil, ale aj tu na, aj do bufetu, aj hento, najlepšie rodiny s áno, deťmi, áno. tu idem papať, tu idem kakať, využívam všetky facility, ak sa to povie áno. teraz pekne anglicky. To znamená v dovetku, nesmrdí mi na zjazdovky. On, jo, chce, aby nesmrdel na zjazdovky. To je to vieš, vládne. ako, vieš, ako sa hovorí, no, že, že skúsený chlap nedá manželke zámienku na hádku. No. Ale skúsená žena zámienku nepotrebuje. <laughs> <laughs> Ale tak ten, uh, tomu novinárovi si nabehol na vidli. A musím ťa ešte pochváliť, lebo konečne ste dorovnali na štrbskom plese v tej táckárni hore, ste dorovnali ceny so socializmom. Aj vtedy tam stal 7,80 vypražených sír. No a to ešte ten lacnejší. Na chopku máme za Očaj Za to som bol tiež... Akože to bolo v korunách predtým? Ne, tak, ne, ale... ne, teraz euro. Za to som bol tiež v relácii. Už neviem, aké. Na telo. Na telo ešte, keď Simolo. bolo. No na telo som bol. Oči... Sasír. A, sír, hej? a celá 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 relácia bola o tom, že prečo stojí na chopku 11,20 20 sír a ja hovorím. Prečo si ho kupujete? Dám dole DPH, dám dole vývoz, dám dole to, že som musel robiť kanalizáciu až na chopok, dám dole to, že musia tam byť ľudia, dám dole to, že keď zafúka na chopku, tak všetky síry môžem vyhodiť toho dňa a tak ďalej a tak ďalej a vidím, že za tom, na tom zarábame 0-0 a, a on furt. No áno, ale na stanici v Likuláši stojí ,20 a vrebu, tak, si tak, tak si tam o, tak si tam obuj lyže <laughs> a daj si tam sejra. No to sa no, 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 no. strašne ťažko no, no, vysvetluje, no, no. že, že no, no prečo. Ale, ale fakt, akože ten, to prostredie toto vytvára, že keď to chceš robiť legálne, zaplatiť z toho naozaj DPH, to hovorím vážne. Veď ty dobre vieš, jak sa pohybuješ v Tatrách, že dneska už až tak nie, ale v minulosti to bolo... DPH a odvody za zamestnancov boli Bolo dve veci, ktoré sa nikdy neplatili v gastroservisu. Áno, áno. Áno, samozrejme, robilo sa na, na dohody, prípadne vždy tri mesiace na skúšobnú lehotu. <laughs> boli prevádzky, kde každé tri mesiace prijímali kuchára, aby, aby teda bola tá skúšobná. Na... No, takže... ja, ja tomu celému rozumiem, ja rozumiem aj faktu, pozri sa, ty si Mengusovčan, vlastne de facto Popračan, v podstate. E, ja som z Popradu a tie a tatry vždy boli drahé, vlastne. Hej? Akurát, že vtedy ste tam za, za, tú veľmi drahú cenu dostali hamburger, si pán tam v tej plastovej budke, také boli pospájené, také modulové. A v strede som mal takýto rez Parizeru, opečený z jednej z <sík> druhej strany. A som povedal, že toto je hamburger. Tak ale vybehol z budky, držal ma zákrik takto a ja som, čo sa ti nepáči? <sík> zjem, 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 určite zjem celý. Nie, nie, nechám, fakt. A išiel si, že, je z... OK, tie, tie ceny sú, aké sú o tom by sme mohli spolemizovať, baviť sa, ale e, sú veci, ktoré musíte akceptovať. Je, stále je tu kopa malých z ktoré ale TMR zlikviduje postupne všetky, nebojte nie, sa. Nie, ale nie. Počúvaj, si srandu, povedz mi, povedz mi, ako to bolo s tou tepličkou. Tak, teplička... Lebo to bol si svak, tam, na... ja som tam miloval lyžoval, ten svak. Hek? Ja sa tam naučil lietať na padáku dokonca. Ja som, ja som tam lyžoval, lebo ako proste decka Smrečený. sme nemali na to, i sme chodili lyžovať do Tatier. Áno. A, a, a preto... A lebo... pritom si to mal z Mengusoviec, akože ja, tá, čo keď si som, si Keď som chodil, tak maximálne, keď sedlo išlo, tak to viem to bola auto, autobusom prestúpiť na električku komplikované. Áno, po, Počúvaj, aj potom večer v Poprade, to bolo zaujímavé, <laughs> si bol niekde v Kečme a si hneď videl, kto bol lyžovať v sedle. tak vtedy ešte vlastne... Všetci vyzerali, aké by im hukol plyn. <laughs> <laughs> ale, ale, ale. Alebo, alebo, alebo večerné posledenie rada starších indianského kmena. No, čiže... Takže jediná, jediná možnosť tedy bola chodiť lyžovať. A kde sa dalo lyžovať? To boli Lopušná tých... dolina, Vernár... Lopušná dolina, ja nejaký... som chodil Lopušná dolina, ja. Tatra, Svit, Chemosvit a no, Teplička. Teplička, mi občas Vernár, občas, občas nejaké... A tá Teplička bola pre mňa a je dodnes akoby... Srdcovou, záležitosť. srdcovou záležitosťou. Rád by som tam bol. Takže ono naskytla sa tam príležitosť tedy, ako to nejakým spôsobom kúpiť a zainvestovať tam, urobiť tam niečo, ale nezafungovali dve veci. Prvá vec je je to na konci doliny, dobre vieš, hej, teplička je. je e, v Ruskej úzkej na konci. Doline, kde ide kde ide kábel a dneska keď tam chce zasnežovať a ťahať lanovku a teoretické nejakú Sedačku, alebo niečo, niečo? No, tak proste potrebuješ tam elektriku. A tej elektriky tam oni aj nemali úplne dosť na tú dedinu. Než zapneš delo a mm, zhasne, zhasne dedina. Ha, ha, ja spomaly sa futbal. <laughs> Hrajú pomalšie. <laughs> takže, <laughs> takže, takže, takže toto bol akoby obrovský, obrovský problém s tepličkou. A druhý, druhá vec bola, že nenaštartovala sa tam taká, my sa tam pár rokov skúšali od tých miestnych, že by tam vznikali nejaké penziony. Že by vznikal ten environment, to okolo, aby tam tí klienti prišli. Lebo jednotňový, to je fakt ako keby problém. Proste to ti príde, keď je pekné počasie a keď není pekné počasie, tak ti nepríde nikto. A ty tam máš celý ten servis, celý ten stav, všetko to, ide na prázdno, to Tieto hej? strediska ako Tatry, mm, jasná a tak no, ďalej áno. sú pobytové. To znamená, že predáš to tam na týždeň, niekto sa na týždeň ubytuje na tri dni a tak ďalej a je tam. A teraz sa len musí snažiť, aby tie tri dni, keď mu zrovna nevidú úplne najšťastnejšie, čo sa týka aby počasia, aby tam mal čo robiť. Napríklad to muzeum bude, do akvaparku, neviem kde, neviem kde. Áno. A v tej tepličke je to problém. Je to len o tom lyžovaní, len o tom jednom kopci, kde tí ľudia nejdu. Takže vy... to prestalo ako keby ekonomicky vycházať. A bol no a to ste nemali zne... spočítané predtým? Nie. nie. Nie, vieš čo, lebo, lebo naozaj Pozatý, ľudia to, to vnímajú, že ste to stredisko umrtvili zámerne. Počkaj, počkaj, my sme ho minulý rok predali. My sme ne, ho predali. Ja už viem, My sme viem, ho predali v podstate vlastníkovi, ktorý má, ktorý má v Kubachoch s piskom Bystrom Kubašok, áno, Kubašok. poznamého. Hej, takže, ktorý sa veľmi svedomí to, ako Jago Kubašok stará, chce sa aj o to, uh -huh. to urobili sme tie podmienky také, aby, aby sa naozaj nepotopil, do toho mu vošla korona, takže ako fakt to podporujem, aby to, aby to vzniklo. To není to... že, Iho, ja sa sem... tvarí, že, že si prerobil, prosím ťa. <laughs> tak zase, vieš. No. Prerobil, na tepličke som prerobil. Na tepličke som, bohužiaľ, prerobil. Prečo si to predával, keď si prerobil? Lebo presne preto, čo sa pýtaš, aby ma neobviňovali, že som to zničil tepličku len áno, áno. preto, aby som si pomohol Štrbskému plesu. Takže nech teplička žije. A chcem práve povedať, my máme taký Čiže program. Že tie peniaze z toho si použil aj nejakým spôsobom na sanovanie e, tej zamestnanosti napríklad na Štrbskom plese? To je, áno, aj, to je áno, jedno. Áno, aj. Hej, ale, ale máme teraz taký program, že chceme pomáhať malým strediskám. To znamená, že ma, od malých stredisk si ako keby kúpime nejaké... nejaké časy, respektíve nejaké pernamentky, ktoré budeme dávať našim pernamentkárom. Je to znamená, že keď si kúpiš tú veľkú, ten veľký skipas, tak ešte budeš mať možnosť, povedzme, na ten kubašok, do tej tepličky. Neviem, kde si. Ísť. A im urobíš to, že na, zač na začiatku sezóny, ako keď od nich vykúpiš, hej, lebo najväčší problém týchto malých stredíc je, že na začiatku sezóny nemajú ani na to zásadu. Netušia, aké to bude. Presne tak. Tým dáš síce za nízku cenu, ale dáš im peniaze dopredu. Že je to taký keby sanačný program, kde by sme mohli nejakým spôsobom fungovať a takisto pre klientov našich by to bolo, že, že fúka na Štrbskom alebo proste je problém, alebo chce ísť do toho malého strediska, tak budem mať možnosti ísť do toho, aj do toho malého strediska. Ale nepotrebujeme ho vlastne, nech ho on správuje pripravuje, predáva. Len keď bude chcieť, tak mi dopredu predá nejaký kontingent lístkov. No. A myslíš si, že, že ľudia veria, že to takto budete robiť? Tak keď neveria, uvidia. Tak Nie, no... vieš, teraz je... To ti poveme na túto koronu. Nás naučilo to, že rozmýšľať úplne ináč o tých veciach. Lebo my sme dostali ako fakt hodne, hodne po hlave. Vieš, sa smeje, že prerobili, neprerobili, ale tá firma, napríklad to TMR, sa rozvinulo do obrovského konglomerátu. vnímam, vnímam Vrátane tých akvaparkov na Slovensku je to 2800 to, zamestnancov. To bolo. informačné strediska. To, je... To, to, nie sú len vléky a, a chlapi, ktorí zasnežujú. Ale, ale, hej. ale, aj zamestnancov, to je 2800 zamestnancov. To, je, to má to viacej je veľký ako podnik. Tatra vagónka, viacej ako e, SCP Ružomberok. Hej. Čiže to je ako jeden z veľkých zamestnávateľov. A. Bohužiaľ už není sezóny išli preč, z kmeňových sme vyhodili cez 300 ľudí, hej, zostalo naozaj úplne torzo, aby sme to vedeli fungovať a musíme sa dneska prispôsobiť, ako prežiť, lebo, vieš, my sme mali mať za túto sezónu už dneska na tržbách, povedzme, 80 miliónov, k tomu mali byť nejaké náklady. Z 80 je nula, ale náklady si prvého nevypoli, ako vypli nám stredisko. Takže náklady nám bežali ďalej. Čiže tie náklady sú dneska, odhadujem, 30-40 miliónov. Takže strata bude 40 miliónov. A Tatry za našej éry, Áno. NDR, jak si pamätáš, že bývali aj u nás v Mengusovce, na zahrade stanovali, kade, tade. Tatry mali 8 miliónov turistov ročne. 8 miliónov? 8 miliónov. Potom to padlo dole. Ale no, v tých dolinách a, a, to bolo šialené. Ale aj dnes je. No a to ešte nič. A ti hovorím to, čo to bolo, ty, ty si tie čísla neuvedomeš. Ja ale niekedy... si možno len nepamätám, že naozaj to bolo takto príšerné. Aj keď napríklad sa ide liest, tak, tak ideme tak, že sa stretávame o pol piatej na hrebienku, aby sme sa vy... Vlastne tie hadiky, ktoré idú, stretávame až smerom dolu potom, keď schádzame. Pre mňa to je, to je strašný nápor v tých dolinách. A myslím si, ak by sme sa oblúkom vrátili na úplný začiatok, že tak ako sa majú rozvíjať strediska, kde sme viac ako 100 rokov, a kde ľudia žijú z turizmu naozaj od, od počiatku 20. storočia, tak, tak by sa mali viac chrániť možno iné doliny a niekedy urobiť aj kompletného závery. teraz je tých turistov o mnoho menej a už vieš, je to šialené. Napríklad Hrebienok spomínaný. Vieš, koľko turistov, no typni turisto, no, si, koľko turistov prejde Ro, ročne, ročne, zima, leto. Bohužiaľ, vďaka aj nám a tomu Ladovému domu, Koľ, koľko, ten je, ten, je, ten koľko, financujete vy? Áno. Koľko, koľko, koľko tam odhaduje? Že keby aj, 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 aj ten plener, ktorý tam je, ten hej, socharský? Aj, hej, to, to vzniklo na tom. To znamená, ano. že to bol akoby prvý zámer, lenže z toho vznikla zábava na týždeň, respektíve na víkend, kedy sa robil, robili tie sochy. No a potom sme akože z toho, že takých vystavíme, potom sa nám začali topiť, tak ich prikryjeme. že to malo svoj vývoj. A to je super, lebo toto, sú, toto je cesta. A je to tak, no tak hádaj, koľko sa Pá, premele turistov cez čo, Hrebienok. Neviem, ne, neviem, naozaj si, nedokážem v akých číslach, ale pohybujeme sa v miliónoch, čo? No, je to cez milión. Je milión? to cez milión. Milión dvesto tisíc, milión tristo tisíc. Ten Hrebienok je najväčšia križovatka turistická, ako je by vo Vysokých Tatrách. Áno, hlavne. lebo... Ja som celé ešte možno inú tému, že akože nemusíme len toto lyžovanie. Ešte máme krásne zážitky v podstate naše, tak si s tým, s tým tu napred chvíľou Uh, divadlo. Áno, to bolo, to bolo veľmi škola, pekné obdobie. Spolu málo kto, akademicky málo Akademicky lebo to je rovina napríklad, veľa ľudí ma nepozná, aj ty ma tu častuje žralok, neviem čo. Finančne. Tak áno, no, tak áno, ale... Ale ja mám aj iný rozmer pre Boha. Je, je, áno, ale aj keď ten žralok, čo môže byť pre niekoho dehonestujúcej, to istým spôsobom, Možno ocenenie schopností. Ja, a, a... Žralok mi až tak nevadí. Vieš, čo mi vadí? oligarcha, Lebo to neviem, čo znamená. No dávaš mi. Oliver Garcha. <laughs> <laughs> to, no, ale ja si pamätám tú, túto pána Megusovčana ako naozaj gymnazistu, potom možno vysokoškoláka, kedy chodil za, za mojou spolužiačkou do Prešova Lubicova. Mm -hmm. Stretávali sme sa, ale to, nechodil tam náhodou, lebo my sme sa naozaj stretávali aj na tých akademických Akademický Prešov. Prešov. Vy ste boli s Dušanom Kubánem ste mali divadlo, ktoré sa volalo Tumáš. Ešte občas, občas tam bol aj Dalibor. My sme sa stretávali samozrejme takisto často a aj v tejto zostave na, na rôznych improligách. A ty si bol veľmi dobrý interpretačný, asi ja to pamätám. No, vidíš. Hej, ty si bol, podľa mňa si bol možno aj lepší herec ako finančník. <laughs> Takže hovoríš, že som zlý finančník. Nie, <laughs> že si výborný herec. <laughs> no veď, to je jasne. Preto mám 17 filmov, ako napísali médiá, viac ako 17? Maštalír s Koleníkom dokopy. Počkaj, ty máš 17, 17 film. filmov. Počkaj, ja Sice som... Sice minúta, že ja si Dobre, tak... Dobre, román pro ženy som za, jeden druhý, uh, uh, román pro muže. Špindl 1, Špindl 2. Uh, špindl 1, Špindl 2, to som nevidel. 10 ja... pravidel, jak zbaliť holku. Prci, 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 prci. American Pie. Nie, nie, ešte počkaj, aj televizný <laughs> seriál. Fuck you, pán profesor. <laughs> kameňák, kameňák som robil. Predstav si. Aj teraz dokonca mám... Teraz akože od... Počúvaj, ja to... si niekedy na, na tým, Služka že to aj... je posledný film, ktorý to... ešte nešiel do distribúcie. Pretože hovorím do konca po česky. <laughs> <laughs> Počkaj, všetci si myslia, že som hral len vo filmoch, ktoré som produkoval. Ja som produkoval dva filmy. Jeden backstage, to bola na to bolo áno, zo svitu, neviem či si to videl. Áno, video, áno. Aj, Kde to bolo proste kvôli tým Tatrám a kvôli, kvôli tým záberom, že sa to vlastne odohrávalo v osvite alebo, alebo partia náčencov tanečníkov zo svitu. To je dostatočne depresívny, áno. Na veľkú súťaž do Prahy a bla, bla, bla. Taký hudobno tanečný film. To je jediný, ktorý som produkoval, kde som bol. A potom o Ville s. Vážne? s, Karlo, s uh, rudom Birmanom sme sme robili taký dokument. Pokus. Nie, to bol normálne hraný, hraný film, film po anglicky. No a nebol nejaký moc úspešný, lebo bol artový, no, Tak tam sa sa tiež Ja tam Rozumiem, vývol. že tam hrala tá vila Genhadl, nie? <laughs> nie ako nie, teda nie v zlom. Ale, <laughs> takže zo <laughs> so to 17, 2 som produkoval 15, ma normálne najali a mám normálne tak aj zmlúvy, Áno, zemlúvy, mám áno počúvaj, počúvaj, lebo tak ty, ty ty si výrazný typ. Vieš čo, my sme z, z ešte s kolegom... Ty myslíš ako nám? Ja celkovo, tak my sme <laughs> sa ti vždy smiali, že sa díval do vysavača, ale <laughs> v detstve, ale... ale... Už je to lepšie, no. Ono, ten, ten vek hej, po... už mi to tak zarasta tu tu okolo. Hej, ja to a potom, potom už, už tak tie ceri... oči nevypúčujú. napríklad no? ja už uh, niekoľko rokov netuším, aké oči mám Išo Hudák, hej. No. <laughs> Maria Čekovský, keď chce, akože vrtnúť, tak mi povie, že Mišo, zaspievam ti. Šikme oči, chodte spať. No, ale a tam si ťa ako, ako, ako výrazného herca. Ty si naozaj výrazná, výrazná figura, aj, aj ch, charakteristika tvárová, lebo uh, e, Vieru Chytilovú sme mali legendárnu režisérku ako hostia no. a hovorím, že váne režisérka, nezobrali by ste ma do filmu, len vy ste príliš somiechnej. Vás <laughs> <laughs> ne, nevšimla ten krivák, ale <laughs> vy ste príliš somiechnej. Ale tady kolikoliv, vieš, junior, tady kolega, to je masičko, to by chala. <laughs> <laughs> Čiže ty si, ty si, zaujímavý, naozaj tá tvár je, je, No tak vidíš, práve preto mám tých 17 filmov. Je to, ako je to, to taká... povedal Stanislavský, nemôžu byť len pekní herci. <laughs> <laughs> je to hobby a je to svojím spôsobom úžasný relax. A ako film, ale poviem takto, no film není taký ťažký, pokiaľ tam nehráš nejakú dôležitú rolu. To zahra skoro každý. Uh, Oveľa ťažšie je divadlo a, a, a začal som hrávať pred 4 rokmi, som sa vrátil a keby k divadlu, áno, a kde? s Kým? Karolom Vosádkom v divadle Lakomika hrám jednu z hlavných rolí. Nemyslíš vážne, pokrač... prečo ja som nebol No neviem, ja o tom nevi, nevidel, netušil Som, netušil že je že to tak. pamätáš sa tých legendárnych mafstory, tých mafiánov? No, no, samozrejme. Tak Karlo Sadko napísal také pokračovanie, od roku 2016 sa hrá akoby druhý diel tých mafiánov, také voľné pokračovanie. Ano. Kde moja maličkosť hrá bombóna. Bombón je výborné. Bombón, <Bonbón, Bonbón>. mafián. <laughs> A, akože... A, bavíš sa? A veľmi sa bavím. A bavia sa našťastie aj diváci, takže je to v poriadku. To je super, to som ja vôbec nevedel. No, takže tak, čakám, môže, čakám, nejak... čakám, kedy sa otvoria. No ja čakám a... 20 rokov, kedy mi dáš voľný listok na Hrebienok, <laughs> či na a, a, a možno teraz ako už tak do divadla teraz, by si teraz, mohol aspoň. Teraz si dám double, voľný listok na hrebenok a voľný listok do divadla. <laughs> takže som rád, že si vieme aspoň takto robiť za seba srandu. Som rád e, za Marcela Forgáča, kamaráta spolužiaka a hlavne ochrana lyžiara a veľkého Tatranca. Takže počúvate môj podcast z Ratata a teším sa na ďalší diel. Ďakujem za pozvanie. Čau. Najbližším hostom mojho podcastu Ratata bude Zuzana Kovalová, riaditeľka hotela Lomnica v Tatranskej Lomnici a bude to také troška iné rozprávanie, nebude to možno také veselé, ale o to zaujímavejšie, lebo je to o veciach krásnych, o architektúre, o výstavbe a o tom, ako ťažko sa budujú pekné veci vo Vysokých Tatrách.